Čaute ľudia, no a dneska vás tu vítam pri penáltach. Toto je, dá sa povedať, taký vianočný špeciál a moja mamina bude mi hovoriť, že kam to mám kopnúť. Hrá sa Arsenal proti Chelsea, Premier League a podľa mňa môžeme začať. Čiže kam to mám kopnúť? Rovno. Do stredu. Prvé to mám panenku. Áno! Kam sa mám hodiť? Áno. Dole. Áno. Kam mám dať? Doprava kopni. Doprava. Áno. A teraz kam sa mám hodiť? Doprava. Nie. Nevadí. Teraz kam? Znova doprava. Dobre. Teraz kam mám sa hodiť? Ostaň. Nevadí. To nechám asi Kam? na teba, dobre? Nie. Teraz daj doľava. Doľava. Ja to prestrelím. No. Ja som to zle dal. Kam sa mám hodiť? Doprava. Musím to ešte teraz. Daj ešte raz doľava. Áno! Teraz, keď to chytím, tak sme vyhrali, mami. Premier League. Kam? Povedz. Doľava. Čo si sa nehodil? Ja som sa hodil. Takto, ale nešlo. Kam mám dať? Doprava. Dobre, doprava skúsim. Poď. Kam sa mám hodiť? Doprava. Doprava. Nemám zostať na dostrede? Ako chceš. Dobre, tak doprava. Mal som zostať. Kam? Doľava. Doľava. Poď. Musím to chytiť, mami. No, tak sa hoď. Ale to sa tak tesne predtým. Povedz. Doľava. Dobre, doľava. Ale ja som sa hodil. Nedal. Tyčka. Povedz. Doľava. Doľava zase. Doľava. Kam? Doľava. On prestrelil. Kam? Rýchlo, teraz musím dať. Doprava daj. Doprava, poď. Áno. Teraz sa kam mám hodiť? Teraz sa môže rozhodnúť úplne koniec. Tak doprava. Nemám zostať doprava, alebo zostať? Tak zostaň. Tak dobre, skúsim zostať. Prestrelil to! Áno! Toto je niečo neuveriteľné. Ľudia, a toto je pre toto video všetko. Nahádzujte odber, like. Ešte raz si to môžeme ukázať, jak to úplne niekam, neviem, vám to dal. Radšej som zostal, alebo kebyže to dá nižšie, tak by som to aj tak chytil. Bolo to napínavé, musím uznať, a dúfam, že to takto skončí aj v reálnosti, lebo radšej mám Arsenal ako Chelsea. To sa musím priznať. A toto je pre toto video všetko a zatiaľ čaute.